Situácia na Slovensku je taká, že či chceme alebo nie, 50% manželstiev sa rozvádza a 11 000 detí je ročne súdmi prideľované niekomu. A dieťa si zaslúži oboch rodičov, takže ten súd by nemal byť tak sa tým nevymedzený, že má byť iba u mami alebo u otca. Ak sú obidvaja rodičia schopní a majú dobrú voľu, tak by malo dieťa užívať si tú radosť, že ho milujú a starajú sa o ňo obidvaja. Väčšina rodičov sa po rozchode nevie dohodnúť. A tam práve vzniká ten problém, že dieťa sa stáva nástrojom pomsty, majetku, vydierania, rôznych vecí. Práve tá férová dohoda, napríklad striedavé starostlivosti, stráca už význam, lebo rodičia majú pol na pol absolútne férové podmienky, majú zodpovednosť a podiel na výchove a to situáciu mení, že nemôže jeden z rodičov si uzurpovať, že budem hovoriť ja, kedy ty s ním môžeš byť, kedy ty budeš návštevník a podobne. Obidvaja majú zodpovednosť, musia vedieť ale aj navariť, ale aj vyprať, musia vedieť sa o dieťa postarať, zobrať do školy, učiť, ale zároveň samozrejme prežívať tú lásku, ktorú im to dieťa dáva, ak sú naozaj rodičmi, ktorí oni stojí.